to. Veď Pán Boh nie je starec, ktorý zabúda. Pamätá na zasľúbenia, ktoré dal svojmu ľudu. Keď teda chcel, aby sme sa vydali na túto cestu, určite nám pomôže, aby sme šťastlivo došli. Veď sa musí splniť proroctvo, ktoré dal Michášovi. A ty, Betlehem Efrata, hoci si najmenší medzi judskými čeľaďami, z teba mi vyjde ten, ktorý bude vládcom v Izraeli. Jeho pôvod je v praveku v časoch večnosti. Máš pravdu, Jozef, Pán nám pomôže. Pozri, Mária, už vidím Betlehem, už nie sme ďaleko. Naozaj už vidno domčeky. Dúfam, že nás niekde príjmu. Neboj sa, Mária, určite nás niekde príjmu. Šalom, pokoj vám, dobrí ľudia. Prosím vás, primite nás do svojho domu, lebo moja žena Mária čaká dieťa a čas pôrodu sa blíži. Aha, Galilejčania, už iba moje lôžko by som vám mohla ponúknuť. Ale za to by ste museli dobre zaplatiť. Máte 10 grošov? Toľko veru nemáme, ale ak je Boh u vás, primite nás, prosím. Ba čo by? Choďte si hľadať miesto inde. Poď, Mária, skúsime inde zaklopať. Šalom, dobrí ľudia, môžeme u vás prenocovať? Pozrite, mojej žene Márii je čas pôrodu a nemáme kam hlavu skloniť. My už máme všetko obsadené. Už tu nie je miesta pre vás. Skúste sa opýtať inde. Ani u nás, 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 ani u nás. Jozef, kde sa podejme? Kam pôjdeme? Viem o jednom mieste, kde sa môžete zložiť. Na okraji mesta je jedna jaskyňa a v nej príbytok pre zvieratá. Pastieri tam prechovávajú svoje stáda, ale teraz je prázdna, lebo zostávajú aj v noci na pastvinách. Choďte tam, je tam len vôl a osol. Ďakujem ti, nech ti Pán dobrom odplatí za to, že si nám poradila a ukázala cestu. Bude to skromné, ale ďakujem Bohu, že nás nenechal bez pomoci. Ďakujem ti, Bože, za túto maštelku. Jozef s Máriou po dlhom putovaní došli na miesto, kde mal uzrieť svetlo sveta Mesiáš. Čoskoro nastal čas pôrodu. Bola tichá a jasná noc. Mária porodila synčeka. Zavinula ho do plienok a uložila v jasliach. Jozef mu dal meno Ježiš, čo znamená Boh je spása, ako mu to oznámil vo sne Pán. Mamička, čo bolo s malým Ježiškom ďalej? Mal pri sebe tých, ktorých mu Pán Boh dal, aby sa o ňo starali. Jozefa a Máriu. To je úloha všetkých rodičov. Táto vianočná rodinka je nám vzorom a príkladom. Každé dieťa je Božím darom. Pre rodinu bolo v tých časoch dieťa znakom Božieho požehnania. A poslušné deti boli veľkým vyznamenaním pre rodičov. Ale nie len to. Tým, že si deti ctili a poslúchali rodičov, privolávali si Božie požehnanie, aby keď budú veľkí, aby aj oni mali dietky dobré a vďačné, ktoré sa o nich postarajú, keď budú starí a nevládni. Ozaj, a prišiel sa na malého Ježiša pozrieť niekto ďalší? Prišiel sa mu niekto pokloniť? Ale áno, tu sa o tom píše, pozri.